milí priatelia, pri našich hlbokých transformačných procesoch, pri našich skupinových cvičeniach a meditáciách, ale aj mimo nich ku mne prichádzajú hlboké, celistvé meditácie, terapeutické procesy, vizualizačné svetelné techniky, pomocou ktorých dokážeme uvoľniť obmedzujúce energie, emócie, programy. Táto práca je pre mňa jedna z najdôležitejších v tejto úžasnej dobe a máme jasné vedenie, že tento proces očist emočných, fyzických, mentálnych, duševných je jeden z najdôležitejších procesov, ktoré sa teraz dejú pre nás všetkých spolu. Pomocou týchto našich procesov, meditácií dokážeme zo seba uvoľniť všetky negatívne presvedčenia, programovania, uvoľniť stres, emócie, negatívne, obmedzujúce spomienky, situácie, energie, ktoré už nechceme. A často aj ten naoko neriešiteľný problém, ktorý so sebou nesieme pomocou nich, ľahko uvoľňujeme, pochopíme, zvedomíme, prepustíme a už nebudú hrať tú dôležitú úlohu v našich životoch. Tieto úžasné procesy sa ku mne dostávajú už viac ako 10 rokov a postupne ich všetky spracovávam, nahrávam, spisujem. Veľakrát ku mne prídu a ľahko aj odídu a poslednú dobu som sa na to zamerala, aby som vám mohla čo najviac týchto mojich vnemov odovzdať, aby mohli pomáhať tam, kde majú. Cítim neuveriteľnú vďačnosť za tento dar a za tieto procesy, ktoré sa k nám všetkým dostávajú. A ja som iba jeden z mnohých prostredníkov toho, čo vám vaša duša chce ukázať, a to svetlo a lásku a mier. Chcem tieto procesy zachovať pre vás všetkých a takisto pre ostatných, preto nahrávam stále ďalšie a ďalšie procesy a meditácie, aby sa dostali čo najväčšiemu počtu ľudí. A toto posolstvo vám s láskou odovzdávam. Chcem, aby ste vedeli, že tieto procesy a meditácie, ktoré tu nájdete, nie sú typickými meditáciami. Môžete si pri nich hlboko oddychnúť, získate pomocou nich hlboký pocit úľavy. Ale tieto procesy nie sú iba uvoľňujúce a euforické. Tieto procesy a meditácie pre niektorých môžu byť náročné, ak sa ešte nechcú pustiť určitých programov alebo štruktúrek, ktoré si chcú ponechať. To je úplne v poriadku. Sú to všetko vlastne návody a postupy, ako si zvýšiť vibráciu, ako zmeniť svoje myslenie, ako nájsť tie čisté, zdravé hodnoty a priority v živote a ako si naplniť svoj skutočný zmysel života. Je to hlboká práca na sebe. Je to hlboký proces seba tréningu, psychotréningu. Je to hlboká sebareflexia a čisté uvedomenie. Preto vás to môže smerovať do oblasti, kde začnete premýšľať a prehodnocovať svoj život, pozerať sa na neho s nadhľadom a snažiť sa pochopiť nielen seba, ale aj iných. Po týchto procesoch sa vám môže stať, že už prestanete hodnotiť, analyzovať, kritizovať, používať ego a myslenie ako hlavný riadiaci nástroj vášho života. Môžete si začať viac a viac uvedomovať a uvoľňovať všetky vaše škodlivé programy, ktoré negatívne ovplyvňujú vás, ale aj vašich blízkych a druhých ľudí.
Tieto procesy nie sú o krátkodobom pozitívnom zážitku alebo chvíľkovom uvoľnení a relaxácii, ale ide o kompletný proces spustenia nových programov vo vašom živote plných lásky a slobody. A tým sa váš život môže meniť k lepšiemu. Je to hlboká investícia do samého seba. A možno sami si uvedomíte, že po tých procesoch už nebudete takí, akí ste boli, ale budete takí, akí chcete byť. Ak si tieto meditácie a procesy vypočujete a budú na vás príliš rýchle, doprajte si viac času a postupne sa k nim vracajte. Veľakrát po ďalšom vypočutí sa dostanete do hlbších a hlbších sfér samého seba a procesy pôjdu do tých oblastí, do ktorých by ste možno pri prvom vypočutí neboli ešte pripravení ísť. Takže doprajte si toľko času, koľko budete potrebovať. Verím, že tieto nahrávky budú pre vás prínosom a poteším sa aj vašej spätnej väzbe. Celý tento proces je pre transformáciu spoločnosti do bezpodmienečnej lásky, svetla, slobody a hojnosti života, ktorý už tu je pre nás všetkých. Bezpodmienečnej láske a svetle vám odovzdávam tieto procesy. Ďakujem za túto možnosť. Ivana Dolinská.